Sí. Sí, por favor, dile a Ana que lo siento mucho y que a la vuelta celebramos todos juntos su cumpleaños, ¿vale? Slová nepopisujú konečnú realitu, sú len závoj. A predsa je toto jediné, čo máme a dokážeme zdieľať až na samotnú podstatu umenia a hudby. Derrida k tejto problematike dáva komentár, že samotná štruktúra jazyka je vecou subjektívnej a historickej invencie, ktorá na základe vonkajšieho sveta zachytáva len hrubé štruktúry reality. Slová sú obrazne hrubá kostra zdieľanej reality, zatiaľ čo kvintesencia vnímania tvorí mäso, nervovú sústavu a prúdenie prány. Je podstatou neurčitého nazerania, ktoré je celistvejšie, ale častokrát mätúce. To, čo vnímame v slovách, je len hrubá kostra väčšej a viac nepochopiteľnej fenomenologickej reality, ktorej pochopenie siaha za štruktúru jazyka. Medzi slovami je určitá dynamika, hierarchia a meniaci sa potenciál. Obsahový význam a hodnota, ktorá nie je statická, ale premenlivá v čase podľa priradených symbolov a ich väzbou k okoliu. Preto pravda nemôže byť absolútnou presnosťou nikdy plne vyslovená v slovách alebo jazyku vytvoreným ľuďmi. Je len prostriedkom alebo hrubým náčrtom k internému vnímaniu vzájomnej komplexnosti vonkajších štruktúr sveta a ľudského vnímania. To, čo zdieľame v slovách, je len malá časť celkovej reality toho, čo vnímame mimo slov. Preto v podstate jazyka existujú paradoxy, ktoré vznikajú z interpretovania perspektívy, ktorá je vždy predávaná v hrubej forme slov a ich významu, ktorý je vyložený relatívne podľa toho, aká osoba ich vníma. To práve vedie k rôznym omylom, ako kritika bez chápania interného postoja druhej osoby, alebo komentár, ktorý používa inú formu prejavu ako pridanú hodnotu, no je vnímaný negatívne, pretože nezodpovedá estetickej a kolektívnej forme danej štruktúry sémantiky priradenej ku konkrétnemu oboru, náboženstvu alebo filozofii. To býva aj hlavným problémom dialógu medzi odlišnými formami ideológie či štruktúr vnímania, ktoré nepoužívajú rovnakú formu sémantiky a interného výkladu. Preto napríklad aj hrubé vyjadrovanie, expresívny slovník môže pravdivo vystihnúť určitú časť a perspektívu vnímania vonkajšej reality nezávisle od formy, ktorou je význam podaný. Realita samotná je viacvrstvová a každá časť má vlastný rozmer perspektívy a potenciálnych možností nazerania, ktoré sú nápomocné pre pochopenie iných perspektív, ktoré budujú celistvejší obraz fenomenologickej reality, ktorá je človeku z vonkajšieho hľadiska viacmenej neprístupná, alebo prístupná len čiastočne a vo veľmi malej miere. Vnímaný svet má hĺbku a rozmer svojej esencie, ktorá má v samotnom základe numinóznu a transcendentálnu povahu. Je odlišný a diferentný od všetkých subjektívnych interpretácií, ktoré ho môžu s určitou presnosťou vysvetliť v rámci vlastnej a individuálnej perspektívy, ktorá operuje ako podoba daného jazyka a podmieneného vedomia. Slová, ktoré priraďujeme k určitým javom cez subjektívnu kategorizáciu v teritóriu mysle a inteligencie práve umožňujú určitú manipuláciu fenomenologickej reality cez subjektívnu sémantiku individuálnej optiky, ktorá dokáže z okolitého aj vnútorného sveta zachytiť rôzne typy hrubej či jemnej mechaniky reality, ktoré sú ale v pravom svetle len jednou z viacerých možností a druhou potenciálneho vnímania v rámci troch kvalít hmotnej prírody. Na základe nich potom jazyk a jeho štruktúra buduje vonkajšie formy a systém tejto dynamiky medzi jednotlivými slovami. Každá invencia jazyka je zároveň prehlbením predošlých štruktúr toho, na čom bol tento jazyk postavený. Derrida k tomu dáva výklad, že jazyk funguje ako historické zachytenie vedomia v hrubej štruktúre slov, ktoré menia svoj význam vplyvom času a vonkajších skutočností, no zároveň samotná forma národného jazyku udržuje špecifickú formu a integritu premenlivých štruktúr jazyka v predom nastavených mantineloch a paradigme myslenia, ktorá je originálna pre danú skupinu ľudí, národ a ich historický rozvoj naprieč storočiami. Jeho idea smeruje k tomu, že musí existovať univerzálny jazyk, ktorý presahuje ľudskú formu kategorizácie a vnímania, ktorá spätne indoktrinuje danú optiku do predom nastavených foriem perspektívy. Náš súčasný európsky jazyk je založený prevažne na formách a symboloch telesnej totožnosti a jej sebaaktualizácie cez vonkajšie formy semantickej kategorizácie pri hovorenej a písanej reči. Naproti tomu sanskrit predstavuje potenciálne vhodnú alternatívu pre riešenie problematiky a vzájomnej dynamiky duchovných námetov, ktoré z pozície európskych jazykov vedú k častému nepochopeniu a paradoxom. Sú príliš kostnaté na jemnosť duchovných námetov.
Sanskrit ako celok totiž funguje na princípe toho, že každé predošlé slovo vo vete mení aj celú vetnú stavbu a význam ďalších k nemu pridaných slov. Každé slovo vo vete preto podobne ako Rubíková kocka dáva špecifickú farbu slovám nasledujúcim po ňom. Taktiež slová majú viac významov naraz podľa toho, z akej perspektívy sú vnímané a vyložené. Preto sa v sanskrite dá napísať jedna vec, ktorá súčasne popisuje viac perspektív a druhov vnímania a dedukcie v rámci jednej primárnej a univerzálenej formy. Navyše podľa rôznych štúdií jeho fonetiky je samotná forma sanskritu prepojená so stavbou ľudského mozgu a jeho kategorizácie semantickej hierarchie štruktúre jazyka. Zvuková stopa spojená s vnímaním obsahu hovoreného slova má v sanskrite déšku, pocit z daného slova a jeho fonetickej súzvučnosti s okolitou vetou vlastnú podľa subjektívnej optiky a hodnôt hovoriaceho, ktorú si zvolí a bude ju prezentovať podľa svojho špecifického vnímania. Foneticky sa preto určité spoluhlásky objavia viac tam, kde je určitý typ vnímania im vlastný. Každý typ optiky tak dostáva určitú farbu a podobnosť slov. Hlásková súzvučnosť a ich farba výsledne hovorí o ich interných štruktúrach, ktoré sú z univerzálneho hľadiska vždy prepojené. Síce je jazyk vždy nedokonalý, obsahovo nepresný, tieto vnútorné štruktúry sú vždy jeho integrálnou súčasťou a skrytým obsahom. Existujú aj v našom súčasnom jazyku. Cieľom samotného jazyka, ako aj každej energie či javov tohto sveta, má byť hodnota živej bytosti, oslava absolútnej osoby a dynamiky jej vnútorných energií cez použitie týchto energií v nálade oddanosti. Zmyslové vnímanie a jazyková forma spoznávania je len povrch toho, čo zachytíme pri priamom vnímaní, ktoré je za horizontom interpretácie a vzbudzuje prirodzenú bázeň a úctu. Prabhupáda sám spomínal, že konečné Krišna vedomie je mimo všetkých svetských označení a ľudskej kategorizácie, ktorá je síce votítkom, ale nie konečným zdrojom pravdy. Slová a symboly sú nosič, ale až vnútorný obsah a význam tvorí ich pravú esenciu. Interná nálada bhakti má rôzne externé prejavy a samotná manipulácia externého sveta, jazyka a ďalších typov energií v rámci bhakti patrí duchovnej hygiene, ktorá obnovuje pôvodnú symboliku vnútorných štruktúr zameranú na absolútnu osobu, ktorá je centrom celej dynamiky a jej komplexnosti. Podobne záverom véd je, že neexistuje žiadna vyššia hodnota ani symbol, ako Boh samotný. Všetky ostatné javy a ich vzájomná dynamika je určená iba ako oslava tohto univerzálneho princípu a dharmy, ktorý spája nekonečnú rôznorodosť nami vnímateľnej reality do transcendentálnej hodnoty a cieľu nad priestorom a časom. Numinózna skutočnosť priameho vnímania, ktoré je v malej miere defragmentované do slov, ktoré spoločne zdieľame, je vždy to väčšie, ktoré je nám neprístupné a ktoré nás napĺňa mystériom z nepochopiteľného sveta za hranicou hmotnej skúsenosti. Tento svet je Krišna v jeho vonkajšej dynamike transcendentálnej neurčitosti, ktorá vedie k prirodzenej bázni a typického pocitu života prítomnom samotnom časovom faktore. Všetci sme neustále v styku s transcendentálnou charakteristikou absolútneho časového faktoru, ktorý nie je nikdy v minulosti. Nie je nikdy v budúcnosti a prítomný okamih je v ňom len koncept mysle, ktorá sama nemá prístup k pochopeniu časového faktoru, pretože je neživá a hrubšej podstaty ako plynutie časového faktoru. To je aj hlavný rozdiel medzi vedomím a vonkajšou mysľou. Napriek všetkým dedukciám a rozborom vonkajšej mysle, jej záber nikdy nepresiahne transcendentálnu skutočnosť, ktorá je vedomiu priamo prístupná v Krišna vedomí ako vnímanie Krišnu. Pozorovanie, že aj vonkajší svet a jeho rôznorodosť a dynamika v rámci jazyka je len ďalší typ podmienenia v jemnohmotnej inteligencii, ktorá ho v rámci praktickej skúsenosti ľudského života delí a spája v rozmanitej kategorizácii, je práve rozpoznanie tohto univerzálneho princípu reality, ktorý nás presahuje. Preto v rámci Krišna vedomia je nakoniec aj samotná vonkajšia myseľ a inteligencia zavrhnutá ako nedostačujúca s nárastom transcendentálneho poznania, ktoré sa ukotví v spomínaní na absolútnu osobu za horizontom jazyka, hovorenej reči a inteligencie. Go on, get it. Good morning, children.